Existuje 90% pravdepodobnosť, že máte nedostatok bielkovín. Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás na kanáli doktora Lisenkova. Ľudia majú veľmi často nedostatok bielkovín v krvi a tkanivách. Teraz vám poviem, prečo sa to stáva a čo robiť, aby ste tento nedostatok doplnili. Hlavné príčiny akéhokoľvek nedostatku, vrátane nedostatku bielkovín, sa zvyčajne zužujú na 3 body: nedostatočný príjem, zlé trávenie a veľké plytvanie alebo straty. Koľko bielkovín denne potrebujem? Zvyčajne sa odporúča prijať 1 alebo 1,5 gramu na kilogram telesnej hmotnosti. Spravidla sa berie do úvahy ideálna telesná hmotnosť. Napríklad osoba vážiaca 60 kg by mala denne skonzumovať 60 alebo 90 gramov bielkovín. Všetci ľudia sú rôzni a ich potreby sú odlišné. Preto rastúci detský organizmus, tehotná žena alebo športovec spotrebuje viac bielkovín, čo znamená, že spotreba by mala zodpovedať aspoň 1,5 gramu na kilogram telesnej hmotnosti. Pre dospelých s nízkou fyzickou aktivitou môže byť postačujúci 1 gram bielkovín na kilogram telesnej hmotnosti denne. Index celkových bielkovín v krvi by mal byť približne 75 alebo 85 gramov na liter. Potom sa môžete spoľahnúť na dobrú imunitu, dobré svaly, husté kosti, vitalitu, krásnu pleť a tak ďalej. Prečo dochádza k nedostatku bielkovín najmä u chorých, oslabených ľudí, u starších ľudí? Samozrejme, nedostatok v potravinách. Mnohí ľudia sú preťažení sacharidmi, jedia sladkosti, kaše, zemiaky, múku, cestoviny. Ale mäso, ryby, jedinu, vajcia používajú menej často. Z rôznych dôvodov. Niektorí ľudia sú viac zvyknutí na buchty a kaše, iní jednoducho nemajú dosť peňazí na bielkovinové výrobky, pretože stoja rádovo viac ako sacharidy. Vegetariáni majú veľmi často, ak nie na 100%, viacero nedostatkov vrátane nedostatku bielkovín. Zlé zuby alebo chýbajúce zuby sú tiež príčinou nedostatku bielkovín. Trávenie sa predsa začína v ústnej dutine. Ak teda nie ste spokojní so svojím úsmevom v zrkadle, choďte k zubárovi. Zdravie sa začína od vašich zubov. Ochorenia žalúdka, čriev, pečene, žlčníka a pankreasu určite tiež ovplyvňujú trávenie a vstrebávanie bielkovín. Ak je v žalúdku málo kyseliny chlorovodíkovej, nekvalitná žalúdočná šťava, napríklad atrofická gastritída. Alebo ak človek roky užíva lieky zo skupiny omeprazolu alebo antacidá proti páleniu záhy, je vysoká pravdepodobnosť zlého trávenia bielkovín, pretože účinné trávenie si vyžaduje dostatočné množstvo kyseliny chlorovodíkovej. Ak je jedlo zle rozžuté a v žalúdku je málo kyseliny chlorovodíkovej, do čreva sa dostávajú zle spracované bielkoviny. Môže byť nedostatok pankreatických enzýmov, slabý tok žlče, a to všetko bráni správnemu rozkladu bielkovín na peptidy a aminokyseliny. To znamená, že telo nedokáže stráviť väčšie fragmenty. Nestrávené bielkoviny hníjú v črevách a nakoniec sa uvoľňujú toxické látky, ktoré otravujú organizmus. Ako môžete skontrolovať, či sú vaše bielkoviny dobre strávené? Stačí si urobiť koprogram, analýzu stolice. Ak sa v nej nachádza nestrávená vláknina, bude to napísané v správe. Nestrávená vláknina poukazuje na zlé trávenie. V akých prípadoch dochádza k strate bielkovín? Najčastejšie pri ochoreniach obličiek, keď sa bielkoviny objavia v moči a lekár predpíše nízkobielkovinovú dietu. A samozrejme, masívna chronická strata krvi, tá tiež vedie k strate bielkovín. Čo máme robiť? Začnime zhora nadol. Najprv revízia chladničky, revízia lekárničky. A potom vyvodíme závery. Potom sa pozrieme do zrkadla, usmejeme sa zoširoka. Takže zubár za vami plače. Neodkladajte, dajte si spraviť zuby. Na lepšiu produkciu kyseliny chlorovodíkovej v žalúdku existuje staromódny detkovský spôsob, používanie citrónovej vody alebo jablčného octu pred jedlom. Okrem toho sa bolotovou balzam úspešne používa pri liečbe chorôb žalúdka a gastrointestinálneho traktu už viac ako 40 rokov. V zložení bolotovho balzamu hroznový ocot, kyselina sírová a chlorovodíková, kyselina jantárová a koncentrovaná hroznová šťava, a to všetko v správnom pomere. Pravidelné používanie pomôže stimulovať normálnu tvorbu žalúdočných šťav, dobrú hladinu kyseliny chlorovodíkovej v žalúdku. Bolotovou balzam je užitočný pri atrofickej gastritíde a iných ochoreniach žalúdka a čriev mimo exacerbácie, cukrovke a obezit, srdcových ochoreniach a je dobrým pomocníkom pri rakovine. Kontraindikovaný je u tehotných a dojčiacich žien, ako aj pri zhoršení vredovej choroby a eróziách sliznice žalúdka a dvanásnika.
Ak neviete, v akom stave je váš žalúdok a črevá, situáciu objasní fibrogastroskopia a kolonoskopia. Viac informácií o bolotovom balzame nájdete na odkaze v popise. Ako sa darí vášmu žlčníku? Máte ho vôbec? Oplatí sa oň starať? V prípade pankreatitídy, cholecystitídy a iných ochorení tráviaceho traktu nezabudnite na výhody tráviacich enzymov, ako je pankreatín. Enzymy sa užívajú pred jedlom, samozrejme, po konzultácii s vaším všeobecným lekárom. Môže to byť všeobecný lekár alebo gastroenterológ. Ak vám katastrofálne chýbajú vlastné enzymy, je hriech nepoužívať hotové enzymové prípravky na zlepšenie trávenia bielkovín a trávenia všeobecne. A teraz malý trik pre tých, ktorí hľadajú jednoduchú cestu von. Ako si pamätáme, bielkoviny sa skladajú z aminokyselín. Ak nie ste schopní bielkoviny normálne stráviť, rozložiť na aminokyseliny, na peptidy, je celkom logické, že použijete hotové aminokyseliny alebo peptidy ako doplnky stravy. Existujú špeciálne aminokyselinové prípravky pre pacientov s obličkami. Predpíše vám ich nefrológ. Pre ostatných bude veľkou pomocou starý dobrý kolagén, či skôr hydrolizát kolagénu, ktorý sa skladá z aminokyselín. V štruktúre kolagénu sa najviac vyskytujú aminokyseliny ako glycín, lizín, prolín, hydroxylizín a hydroxyprolín. Týmto spôsobom ovplyvníte niekoľko faktorov, zlepšíte stav pokožky a kĺbov, kostí, väzov a začnete vyplňať deficit bielkovín pred nasadením do zubov a zlepšíte produkciu kyseliny chlorovodíkovej v žalúdku. Ďakujeme za sledovanie až do konca. Dajte mi vedieť v komentároch, ako prebieha vaše trávenie bielkovín. Robili ste si krvný test na celkové bielkoviny. Dovoľte mi ešte raz pripomenúť, že už viac ako 40 rokov sa bolotovol balzam používa na zlepšenie zdravia gastrointestinálneho traktu, na zníženie rizika kardiovaskulárnych ochorení, ako aj u pacientov s cukrovkou.